Sem sa, Valaškovia, sem sa pospiechajte. Malého Ježiška v jasliach privítajte, ktorý v Betléme na tvrdej slame povinutý leží. Vítaj, Bože náš maličký. Pochválen budeš, Mária, meno. Je v týchto dňoch posveteno. Po celom kresťanstve veľký deň sa chystá. Deň slávnej pamiatky narodenia Krista. My sme síce chlapci stavu Valašského, ale pochádzame z rodu kráľovského. Ja sa ručký báča, od mnoho rokov. On vypil žinčice s nejedenkou. On je bača starý, svet ho Kubom volá, ale jeho hlava nie je zatohová. Po libe se dáva, on se viac nepácie, len krv se obšíva na salašky chase. On varí žinčicu, rudu si dá robí, do sladkého mlieka chleba nám nadrobí. Náš najstarší Valach tako sa menuje, radosť toho počuť, keď jen zagajduje. Jemu tak behajú, potíkaj dák prstí, ako by sa ich hral s balaštičkou hrstí. Vítaj, Bože náš maličký, náš najmladší Valach, Ivanon sa zovie, veď ten už vykrútil krk, nejednej sole, čo len očkom vidí, všetko z dreva spraví, na Valaškách táčkom vyrezuje hlavy, tak vyhaj dukovať a skákať od zemi, že mu jeho nohe v skoku vidieť není. Vítaj, Bože náš maličký, že sa bavíš toľko, až daj s pásom hore, že som ťa už hľadal tu tohto odbore. Vy ste teda mali, dalo zo mňa mnohu, šťastlivo som pásom, chvála Pánu Bohu. By sa mi nestálo, len ovečke moje sa mi pokotili, mám jahniatok troje. Daj Boh šťastia. Pán Boh daj. Iva vlastne moji, čo sa zhovárate, pretože nejakú reč tu medzi sebou máte. Už teraz bačanáš, tu som bez starosti, ale včera som bol vo veľkej úzkosti. Aj na to som pomyslel, že my naše ovce viac do košera zháňať nebudeme. Deň sa už pominul, tmava nastáva, ponad naše vršky mesiačik ustáva. Aj my, že si chlapci, pokoja žiadajme, od kolibu u košiaru sa skladajme. Postav, Pane Bože, s nami aj s našimi ovečkami. Gloria in excelsis Deo, sláva na výsosti božskej velebnosti, sláva, sláva. Či počuj, bratu Fedore, je ľúbezný hlasy, ktoré bolo počuť pri našom Salaši. Ty, bratku, v pokoji, to sa ti len sníva, alebo v dedine kohúca ozýva. Výjdu v noci, nemá do nás moci. A ver mi, bratu Fedore, ja si v slove stojím, že sa ja v noci žiadneho ducha nebojím. Nespal som ja vtedy, počul som krásny spev a veľkého svetlo videl som na nebi. Olej ľahli sa konajec po druhýho, nezabúdaj do snáni Kuba starýho. Staňte hore, Valasi, pri Betlenskom Salaši. Narodil sa vám spasiteľ, celého sveta vykupiteľ. Noči, bratu Fedore, nemal som ja pravdu, že som počul krásny spev na dvore a veľkého svetlo videl som na nebi. Paverím, tako môj, bo na uši vlastne som počul nebeských duchov spievať krásne. Pozrite, Valasi, čo sa to tam belie pred nami. Aký si duch ide so svetelnými žiarami. Iva vlastne moji, čo to tu robí? To sa zasvetil, to na Salašom stojí. Oprosme mi vrúcne, Pána Boha nášho, by sa nám nestálo v noci nic zlého. Čo sa bojíte mňa, čo trápite seba, dla veľkú radosť prinášam vám z neba, že sa vám narodil sveta vykupiteľ, budúcim národom od Boha učiteľ. Pospiechajte teda, rýchle k Betlehemu, dajte spoločnú účasť a slávu jemu. On prináša pokoj, dobrej vôle ľudu, všetky národy tak spasenia budú. Nech vám to znamenie slúži na spoznanie. Nájdete pachoľa v jasliach uložen medzi hoviatkami. Poďme teda pozrieť na tie divné veci, ktoré bolo počuť z danielskej reči. Pospešne Valáci sa do tej maštale, že by netrpelo biedu to pachoľa malé. Vezme mu mlieka do veľkej ľahvici a pre jeho matku si rážinčici. A ja vezmem gajdy a zahrám mu na ne, aby chuť nedriemal na tej tvrdej slame. A ja vezmem husličky a pekný oštiepok dám mu do ručičky. Oj, Valasi, veselé, do Betlema pospešme, Nevieme, či je pravda, čo nám aniel povedal. Hľadaj, aké bude tak, lebo je to veľký znak, že sa aniel ukázal, do Betlema ísť kázal. Poďme, už mesiac svietí, bude nám to preísť. Nám je aj cesta, do Betlema, do mesta. No predsa, Valáci, keď my tam prídeme, najprv sa pokloníme a tak dary zložíme. Keď ja budem dar dávať, sa ho bude gajdovať.
Zavítaj Ježíšku, zavítaj Evangeliu. Ja ti oferujem teplej žinčici, vrúduci raj kus parenici. Ja ťa o to prosím, spasiteľ môj drahý, že by som držal neby život blahý. Čo len chceš, to ti dám, aj peknú muziku, kde ti vyhľadám. A ja sa tak teším nad príchodom tvojim, tebe sa odávam celým srdcom svojim, tebe ja odávam moje mladvo srdce, dám ti skrdľa kozľa aj 2 tučne ovce. Ja som bača starý, ja stojím pri hrobe. A predsa sa teším tej svojej starobe, po ktorej som túžil od svojej mladosti, že som sa ja dožil svedatej radosti. Dám ti si radosti do tvojej ľúbosti, len sebe drž. Zavítaj krále, My ti zahráme a potom všetci spolu zvoláme. Vítaj Kriste, narodení, tu na zemi, požehnaní a daj nám zdravia i večnosť spasenia. Mesiačík zďaleka za vrške zachodí, zornička s nami nech k svitaniu prichodí. Vrázme sa my chlapci, tak nášmu salašu, čím skôr vyháňať ovečke na pašu. Dobre sa tu mávajte, s Pánom Bohom bývajte, všetci tu na domáci, naši drahí rodáci. Na vás Pán Boh požehná, dáva večnosť spasenia, dáva večnej hojnosti, na vašej radosti. Čas vám ja pokoj svatý vyšujeme vám. Podaj prvé hospodárom aj vašim dietkám. My sa sťaľto berieme, novinu vám nesieme, hneď vám povieme. Narodilo sa pachoľa v meste Betleme. Ona leží nevúňatko na čúsku sláme. Si ma trápi, otec mati, kolem mati, zorievati, neprestávajú. I neprestávajú. On žiarom nebudem, on sepad nepôjdem, si dom, Pochválen budeš Kristi. Ustad vás odberáme, lebo se zajiť máme, a čo sme tu boli, zatvoráme majte, spávajte. Ďakujeme Baločanom, ale som vám dlžen predstaviť ich, takže v akých funkciách v týchto betlehemských partiách účinkovali a kto ich predstavoval, vám povedia, som Janiel. Ja som aniel, Ako Marek Tašky. A ja som najmladší valak, Ivan, volám sa Stanoš Vantner. Ja som najstarší, Stachov, Václav Kováčik, Patika. Ja som najsám starší, bača, to medveď. A ja som taký stredný, keďže tu máme 2 Marekov ťažkých, tak ja on je Kršo, ja som Mazno. Takže sami starí bačovia, aj keď sú to mladí chlapi a práve po tomto vystúpení odchádzajú rovnako s našimi Betlehemcami aj oni na vystúpenie do Detvy.